Lieky na chrípku nebudú o mesiac také dostupné ako teraz. Príčinou je novela zákona o drogových prekurzoroch, ktorú poslanci najnovšie schválili. Od decembra nastanú zmeny aj v predaji dostupných liekov. Tie sa budú dotýkať liekov na liečbu chrípkových ochorení. V lekárních bude možné zakúpiť len také množstvo, aké je potrebné na jeden liečebný cyklus. Novela však neurčuje, o aké množstvo presne ide. Podľa ministerstva zdravotníctva počet tabliet potrebných na liečebný cyklus určuje štátny ústav pre kontrolu liečiv. Hlavným argumentom na obmedzenie predaja voľne dostupných liekov so pseudoefedrínom bolo, že ich narkomani často používajú na domácu výrobu pervitínu. Ministerstvo zdravotníctva chce zákon najskôr praxi. Podľa hovorkyne Kataríny Zolerovej opatrenie chcú nechať v platnosti štveť roka a potom pristúpia k prehodnoteniu jeho účinnosti. Pre televíziu Oravia Monika Huráková.